Veľmi samé po ceste, ani nechodím moc voľné, bez samé auta, samé späť, samé čísla do piče. Jedno auto za druhým, stovky a tisíce čísel a ja letám ako kokot. Jedno auto, že chod hen, to spraví ďalšie auto. Chod zas tam, to spraví piči ďalšie auto. Pe chvíľu, že padal tam zem, umyť a mňa môže jednúť. Akurát som si do kýbla vodu napustil, jeden je tie jedle auta. Hovoria, co mám robiť, však aj v chati mi to niekedy hovoria. Ale aj ľudia ma s takými vecami otravujú, že padaj to a to robiť, ono to funguje. Tak to stretnem slimáka a on vystrčí rožky, tak hneď viem, že aj ja mám čo si strčiť. Hlavne keď je pri mne nejaká baba, len do piče veľký problém je aj to, že ja som veľa rokov už slimáka nevidel. Tak som odkazaný len na babu, aby mi povedal